Takže čaute, moje meno je Fire a dnes je to video z hry Among Us, čo už nie je tak populárna hra ako kedysi, myslím konkrétne rok 2020, ale písali ste mi o túto sériu, z Geometry Dash a z Robloxu, takže posúvom časom sa všetko stane. No ale tak zatiaľ tu čakáme, kým sa zapne lobby. Som tu dnes sám, nemám žiadneho hostia. Ak by ste chceli byť hosti na budúce, pripojte sa na Discord, ktorý máte v popisku, alebo môžete skúsiť napísať hostia, ktorého by ste chceli vo videu. Možno by sa podarilo vybaviť. A moja rola bude túto hru Crewmate. Takže tak klasika, budeme si plniť tasky, dokemanie kuchnúť a klasický koment, čo znamená, že jediné, čo môžem robiť, je len plniť tasky. Pozrite na mňa, aký ten aim mám, normálne je výborný, všetko trafím, Dobre, tu jednou hore si nevšimajte. A inak všetko okrem tej jednej som trafil. No videl ma tu pár ľudí, takže dúfam, že ma potom obhája, že som mal tie asteroidy. A ja som fakt nedokončil ten download. Fú, dobre no. Blue safe, thanks, díky. I was a cafe self, I'm engineer. Thank you, I was storage. Oh. I'm detective, I have skills. Oh, okay. Who's holding the coffee? I have shield. Sorry then. I have weapons. No, neviem koho dajú, ale keď videl Phantom, no čo korel, tak dám korel, ne? Skúsime to. Takže vlastne podozrievajú Bobbyho a Suffer a nakoniec to väčšina ľudí skipla. No, tak uvidíme, ako to teda bude. Máme teoretickú šancu tam. Inak je to tá nová mapa, lebo vyšla tá Among Us show alebo niečo také. Dúfam, že teraz už dokončím ten môj download. Dobre, dokončil, teraz ešte 2 minút stihnúť predtým, než niekto nahlasí ďalšiu mŕtvu. No dávam upload, zazvorili sa dvere, takže to nebude dobre, mám taký dojem, ale by to fakt musel dať emergency meeting. No jasne, ďalší emergency meeting. Time went, why me? Bobby, I'm engineer. Ja tomu Sufferovi verím, že on je engineer, ja mu verím. No však práve, že si bol veľmi píke za to. Si to bol ty. No jasne. Na crewmate to ešte hádzali tak fejkového. Be next. Dobre, vyzerá to, že sme sa zbavili ďalšieho impostra. Takže vlastne vyhodil Bobbyho, takže Korala, takže som hlasoval za správneho v to prvé kolo. Áno, za správneho. No ale máme tu ešte 2 impostrov. A ja už idem konečne dokončiť to sťahovanie, lebo už keď ma teraz takto zabije, alebo ma takto tu nahlasí nejakú mŕtvoľu, ja už neviem čo potom... Dobre, stihol. Ešte tak. Tu kartu spravím, pohodka. Mám ešte elektrika v navigácii, tuším. Môžete mi napísať ďalšie návrhy okrem tých Robloxu a okrem Geometry Dash. Ako som hovoril v poslednom videu, mám v pláne aj
kupovať random veci z AliExpressu, takže ale to by neviem kedy vyšlo, môžete mi napísať nejakú kategóriu, ktorú by som si mal prezrieť, alebo možno aj nejaké veci konkrétne, ktoré by ste odporúčali. No tu sa snažíme všetci opraviť elektriku a každý si to vzájomne vypína. Nechajte to jedného opraviť. Dobre, fú. Teraz mám zase tam som zabudol, ako sa volá táto miestnosť. No a ešte tu v navigácii a potom ešte stále na jedno miesto by som mal ísť, sa mi zdá. Je to tak a je to asi dosť pravdepodobne kafetéria. Že by ten istý task teraz je. Nice. No, ja už mám splnené všetky tasky. Stačí opraviť už iba toto outučko. U outučky to je OK, tak do adminu to je opraviť. Prečo tu ten zelený čakal? Neviem, no ale tak... Viem, že to je už stopnuté, ale tak pre istotu to už dopíšem, keď to píšem, nie? Pozrieme sa tu všade, popozráme sa s niekým, takže bol tu bielý. A je to teraz ten, ale ten je engineer, toho som videl. Takže toho nepodozrievam vôbec. Teraz zase odišiel bielý, tam do elektriky, nejako často mám taký stúz na toho bieleho, keby to mal byť on. Klesaný aj ten engineer a to je mŕtve telo, no tak toto neviem. Where? Number. Banana. I was in Africa. I'm security. Dobre. I saw... Nie. Čo som už tým? Dobre, vyhodil sa banán, to je dobre. Takže vyhodili sme toho banánového, čiže mohol by som povedať slovenčine aj vanilkového, tuším, farbu, alebo banán. No, takže už, ale bol to im posledný, ostával už iba posledný. A zatiaľ ten náš engineer, ktorý sa volá Suffer, tak celkom ide bomby. Teraz som akurát klikol na kamery, keď opravili, takže vidím, kto bol kde. Treba dávať pozor na toho bieleho tu, lebo ten bielý tak podozrivo tuším, že ide. No teraz vošiel do navigácie a vyzerá, keby hľadal niekoho. Alebo do admin. Neviem, niečo z toho. Tu teraz sú skoro všetci pri mne. Áno, fialový tu bol. Ten Suffer to je, tuším, aj Cyan. Ajajaj. Brosov reportol. No tak tomu nevyšlo veľmi. Koľko tu vôbec tých stretnutí môže byť? Toto bol selfie jak hovado, lebo tam tých všetkých som videl na kamerách a boli navyše pri mne. Tam ten jediný bol preč a zabil toho. Prečo ten... Oni musia týmovať, neviem, oni musia týmovať keď... Aha... Shapeshifter asi si myslí. Tam ten bol jeden Phantom, jeden Viper, to dáva zmysel, no? Čo sú to debili, že dávajú toho tam dobrého a nevylúčia toho bieleho?
To ako fakt. Bro, som tu s tebou. Ja ti verím. Bol som na kamerách, viem, čo sa stalo. Tam ty musia tímovať, alebo nie, tuším, neviem, niečo také. No, dobre, emergency meeting a teraz by sme to mali už vyhrať. We were all together, so vote White out because White was alone. Tak som tu mal napísať, nie takto tu, ale tak čo už. Ja ti dám také, že nie. Jak môže byť White safe? No, dobre, konečne ho vyhodili. A to by mal byť vyhľadára? No konečne sme vyhodili toho bieleho a bol to impostor. Takže správne. No ideme na ďalšiu hru. Túto hru som opäť crewmate. A som scientist, čo nie som veľmi rád, lebo tú rolu neviem veľmi využívať. A troška tým novým rolom úprimne nechápem, ale zhasli baterku teraz. Ja si to dám smeti preč, ale tento tu mi príde podozrivý. Tento chcel zabiť tamtého a zabil mňa. Alebo to bolo tiež impostor? Neviem, no. To bude asi odo mňa na dnes všetko. Ďakujem, že si dopozerali. Až tu, keď ste to dopozerali sem, napíšte slovo napríklad hashtag hostia a napíšte, ktorých hostí chcete. Čau.